sestry, milí priatelia. Dnes máme aj sviatok, teda aspoň ja a niektorí z nás, ktorí sme tu v chráme, lebo prežívame tretí svetový deň starých rodičov a seniorov. Viete o tom, či nie? My seniori to vnímame, že takýto deň máme. Tento deň vlastne sa slávi z iniciatívy pápeža Františka už tretíkrát a dnes sa špeciálne spája aj s tým, čo sa začína, lebo začíname prípravný týždeň svetového stretnutia mládeže v Lisabone. A dnes pri tom slávení svetového dňa starých rodičov a seniorov svätý otec bude celebrovať o 10. v bazilike svätého Petra a potom piati seniori po bohoslúžbe odovzdajú piatim mladým ľuďom, zástupcom piatich kontinentov, putovný kríž svetových dní mládeže, teda dostanú ho tí mladí od tých seniorov, ako odovzdávame vieru z pokolenia na pokolenie. Veľmi krásny symbol. Mňa zaujali aj heslá, alebo takéto motto svetový deň seniorov má motto jeho milosrdenstvo z pokolenia na pokolenie. To je z Máriinho chválospevu zvaného Magnificat. A za svetové dni mládeže majú heslo Mária sa vydala na cestu a ponáhľala sa. To je niečo, čo predchádzalo tomuto Máriinho chválospevu. Poznáme to po zvestovaní Mária odchádza k Alžbete. A svätý otec práve o tomto stretnutí mladej Márie a Alžbety, ktorá bola po pokročilejšom veku, na tom hovorí o dôležitosti komunikácie medzi mladými a staršími. No ale osobne ma tam zaujalo najmä to slovo, že ponáhľala sa Mária a aj to tam svätý otec zdôrazňuje, to ponáhľanie sa. No a keď som čítal evanjelium a celú tú bohoslužbu slova dnešnej nedele, hovorím si, ale veď to nie je o ponáhľaní, to je o spomalení. Bo tí sluhovia sa ponáhľali však, že idú trhať. A pán im hovorí, netrhajte, pomaly, chlapci, pomaly. Všetko má svoj čas. Takže, ako to vlastne je? Máme sa v živote ponáhľať? Alebo máme konať pomaly? Čo nám vlastne Boh odporúča do nášho života? Myslím, že aj. Aby sme to pochopili, tak som vybral takých 5 P. Prvé sú ponáhľať a pomaly a medzi nimi tri oblasti na P, kde si môžeme dokumentovať, ako to vlastne je, môžeme si to aj dať na projekciu. Tie oblasti sú pomoc, pochybnosti a pády. Začal by som tou pomocou, lebo Mária sa ponáhľala k Alžbete, pravdepodobne aj preto, aby jej pomohla. Počula, že Alžbeta teda je už v pokročilom štádiu tehotenstva, možno niektoré veci nebude zvládať a najmä starostlivosti o domácnosť, nemá deti a Mária sa ponáhľa, aby jej pomáhala, čo je super. A to je také odporúčanie aj pre nás, že keď chceme pomáhať, treba sa ponáhľať. Lebo kto rýchlo pomáha, dvakrát pomáha, nie? Keď niekto žiada pomoc, aj povieme, vieš čo, zajtra ti pomôžem. Hej. No vieš čo, potom dieťa potrebuje urobiť úlohu do školy, nie? Na zajtra mi poviem, vieš čo, dnes nemám čas, zajtra ti pomôžem. No zajtra bude Peťka. Nie? Keď sme nepomohli v tej chvíli, tak už to je zle. Ale v mnohých iných oblastiach cítime to, že ak naozaj máme účinne pomáhať, treba sa často pri tom ponáhľať. Na druhom mieste som tam spomenul pochybnosti, lebo niektorí exegeti majú aj pohľad na to, že panna Mária po zvestovaní mohla mať pochybnosti, čo sa to vlastne všetko stalo. Nebol to len sen,
ako to vlastne ten anjel myslel, ale bola tam pozícia, keď spomenul, že tvoja príbuzná Alžbeta je v 6. mesiaci. A Mária sa ponáhľa k nej, možno aj preto, aby vyriešila tieto pochybnosti. A keď tam prichádza, vidí Alžbetu, všetko je jasné. Veci sú jej úplne zretelné a Alžbeta to aj hovorí, že matka môjho pána prichádza ku mne. A všetky tie veci sa ozrejmujú a vyjasňujú, aj preto, že Mária sa ponáhľala možno vyriešiť svoje pochybnosti. A to je druhá dôležitá vec, že keď máme pochybnosti, tak treba ich riešiť. Ponáhľať sa niekedy ich riešiť. Aj psychologicky je jasné, že keď človek žije v neistote, to stojí obrovské množstvo energie. Keď nemáme istotu, napríklad pochybnostiach, že ako dopadne nejaké vyšetrenie, nie? A čakáme. To sú hrozné stavy niekedy. Ako to už je jasné, tak už aspoň vieme, ako máme sa orientovať, alebo čo máme robiť. Aj v mnohých iných oblastiach, vo vzťahoch. Ale vo vzťahu k Bohu máme niekedy pochybnosti o niektorých pravdách viery, možno o niektorých pozíciách cirkvi a tak ďalej. Netreba tie pochybnosti nechať tak. To nás oberá aj o silu viery. Treba študovať, treba hľadať odpovede, treba možno diskutovať, možno sa s niekým poradiť, možno sa modliť, samozrejme, pochybnosti. Ale pochybnosti sú prirodzené, oni prichádzajú. A treba sa ponáhľať ich vyriešiť. Takže aj v pochybnostiach sa ponáhľame. No a potom sú tu pády. Myslím, morálne pády, kde, čo sa nám tiež v živote stáva, že klesáme do hriechu. A vtedy je tiež dôležité ponáhľať sa vstať. Vyriešiť problém. Padnem a chcem vstať. Poľutujem. Podľa možnosti pristúpim k sviatosti zmierenia, čím rýchlejšie. A chcem zmeniť svoj život, alebo chcem to robiť inak. Padol som, ale stávam a budem robiť inak. Budem pokračovať na dobrej ceste. Lebo ak ostávam v hriechu, tak to, ako by som ostával v blate alebo v hnilobe. A ten stav sa predlžuje a niekedy už neviem vstať. Lebo hriech, to je stav, to nie je len jeden skutok. Hriech začína pokušením, dialogom so zlom, prichádza skutok, preto sa niekedy skutok opakuje a opakuje, až dochádzame k tzv. Kultúre hriechu, kde si už ani neuvedomujeme, že páchame hriech. Krásne to vidíme napríklad na ľudskej reči, keď niekoho počúvame, ako výprava. Minule som bol svedkom takého dialogu dvoch chlapov, no tak to, o čom sa rozprávali, bolo tak asi 50% z ich slov. Druhých 50% boli nadávky. Hej. To už je kultúra rozprávania. Kultúra vulgárnosti, ktoré tak môžeme nazvať. My si neuvedomujú, vôbec ani nenapadlo, že ako hovoria. A to aj v iných oblastiach. Sledujeme život mladých ľudí pred manželstvom. To je normálne. To už nie je hriech, hej, povieme. Tak všetci žijú. To je kultúra hriechu. To je to hrozné, to, čo sa často dostáva. Čiže nečakať. Ponáhľam sa vstať. Keď padnem, ponáhľam sa ísť hore. A vtedy mám šancu to prekonať, ten hriech. Každý padne. Ale problém je v tom, ak sa neponáhľame vstať. Takže pri všetkých tých troch veciach, ako by bolo dôležité ponáhľať sa. A predsa pri tých troch veciach môžem byť aj pomalý. Abo netreba sa ponáhľať. Lebo keď pýtame pomoc, vtedy by sme sa ponáhľať nemali. Lebo často sa nám stane, že chceme pomoc, nie? Vymyslíme si nejakú vec, potom to nevládzeme a potom veď mi pomôž, veď to urob, hej? A už pýtame tú pomoc. Často tento problém vidíme aj v tých vzťahoch seniori a mladší.
povieme si, veď starka môže pomôcť, nie? Však na dôchodku tá znesie tie vnúčata, aj ďalšie vnúčata, aj toto, však starka pomôž. A ona niekedy nevládze. Alebo aj naopak, že ten starší človek stráca súdnosť a neustále chce pomôcť od tých mladých. Hej? A tlačí. A prečo nie ste pri mne? A prečo ste mi to neurobili? A prečo ste tú záhradku? A prečo? A treba pomôcť mne, staršie, treba pomôcť. Keď pýtam pomoc, mám byť pomalý. Pomalý pýtať pomoc. Bo nemusíš často tú pomoc mať. Často to je iba tvoj výmysel, tvoje sny a tvoje túžby a nie realita a potrebná vec. Takisto treba byť pomalý, keď sledujem pochybovanie tých druhých, alebo keď pochybujem o niekom. A naozaj, ako to myslím? Nemyslela to zle, keď to povedala? Už pochybujem o dobrom úmysle a často rýchlo odsúdim. Keď pochybuješ o druhom, pomalý. Pomalý obzáver. A keď ten druhý padne, tak buď pomalý pri jeho odsúdení. Lebo ty tiež padáš. Každý z nás padá. A tam nemáme právo. Nesúďte, aby ste neboli súdení, hovorí Pán Ježiš. Takže základné kritérium, alebo rozdiel je v tom, keď ja konám, tak mám rýchlo pomáhať, rýchlo riešiť svoje problémy, ponáhľať sa, stať s pádom, a keď sa jedná o druhých, tak tí iní, keď majú konať, pomaly prosím o pomoc, pomaly som pri pochybnostiach, odsúdeniach, pri ich pádoch. Na záver niečo z Malty, teda z dovolenky. Zase chcem dovolenkovať ešte týždeň, priznám sa, teda znovu na Malte. A pri tých prácach rôznych máme rôzne postoje, tam tiež vidíme, že niekedy sa musíme ponáhľať a niekedy pomaly, niekedy musíme počkať. Napríklad, keď natierame drevo alebo niečo, nejakou farbou alebo lakom, však a kvapne nám, treba to rýchlo utrieť, nie? No keď to zaschne, tak je problém. No a keď napríklad niečo montujeme a používame montážnú polyuretánovú penu, striekame, a keď to kvapne alebo nám ujde, no kde je, že to chytro má za to sa všetko rozbe, to je katastrofa. Musím počkať, kým to uschne, a potom to spokojne zoberiem z tej zeme alebo skade. Vlastne sú veci, kde sa treba ponáhľať a kde treba počkať, robiť pomaly. Keď nám to aj takéto možno drobnosti v našom praktickom živote si pripomenú. Ale dôležité poučenie spojenia týchto biblických textov dnešnej nedele a diania cirkvi nás najmä učí rozlišovať medzi týmito vecami v duchovnej sfére. Skúsme prijať toto poučenie. Amen.